Další tip zo série 50 videotypov, nezabúdajte na BCAčka. BCAčka sú dosť riešené a je to opodstatnené. Priznám sa, že pred mesiacom v mojej poslednej príprave som pritlačil na BCAčka aj pred tréningom, aj počas dňa a cítil som to, bolo to jednoznačne cítelné. To znamená, pokiaľ idete na hranu s výkonom, je tam obmedzená strava a makáte na plné obrátky, tie BCAčka vám ochránia tú svalovú hmotu proste. Šlape to 100%, nepodceňujte to. Používajte to. Čus.